A viem, že je tu. To, že ho necítiš, to neznamená, že nie je tu. Rabája, rabája. Môj Pán je tu. Lekonda namaja. Lebroušaja rabája. Tiri slava do ek manuš nike. Lebrous. Saku ek manuš banjola. Zatvorte svoje oči. Bangal tote. Nechajte Pána. Vnímaj. Amarode. Ktorý vníma, že v mysli diabol ho nedáva pokoj. Je tu niekto, ktorý vie, že stále sú tam hlasy, ktoré nie sú od Boha a prichádzajú ti zlé zmyšľanie. Ak si tu, prosím, povstaň. Ak si tu, uši, chcem sa za teba modliť. Keď vieš, že tu v mysli prichádzajú zlé veci tebe, je tu Pán, ktorý ťa chce oslobodiť. Je tu Pán. Si to ty? Lebrouša jarabája, lekája rabáda na músa, lebrenda na mája. Dnes sa to skončí, afanglau. Lebronda na mája, rabája. Chváliči na svoje miesta. Lebrenda na mája. Boh ťa chce oslobodiť. Dnes diablova vláda končí. Pozdvihni svoje ruky. Ve jménu Ježiš práve teraz prikazujem. Nech padne každé zlé zmýšľanie. Napomínam každého ducha, aby si prepustil jeho mysl. Odo dnes volám slobodu. Sloboda na tvojim životom. Ve jménu Ježišu nikdy späť, diable.
Nemáš moc nad jeho životom, nad jeho myslom. Prichádza sloboda. Bo tu Obnovujem práve teraz tvoju mysl Kristovu. Amaro